Ďakujem pekne. Tak to bol teda úvod. Tak ste napätí všakže. Skúsme sa teraz predstaviť, že sme na chvíľočku deti. A to, čo teraz poviem, je na vás. Pozri sa na Marienku. Tá má všetko vždycky dobre pripravené a včas. Nie ako ty. Deti, pozrite sa, to je úžasná písanka. Výborne, Evička. Keby si nelietal, Boh vie kde, mohol si sa dobre učiť a mohol si sa dostať na to viacročné gymnázium ako Ondro. Ako to na vás pôsobí? Čo vám naskakujú, aké emócie? Málo kto asi by tu bol, že by teda sa tomu potešil. Naskakujú tam v podstate dve základné emócie. Ja som horšia ako Marienka, Evička, Ondro a nenávidím Marienu. Počkaj ty, Eva. Počkám si na teba. A dostaneš čo preto. Takže dostávame sa vlastne do oblasti ohrozenia. Ja som horší ako niekto iný, je ohrozenie vlastnej hodnoty. Počkaj, ty Mariana, veď ty to zlízneš, ohrozenie vzťahov. Fyzické ohrozenie možno zažije Eva, Mariana, Ondro. V podstate, ak sa cítime ohrození, nemôžeme sa učiť. Toto som poprvý raz čítala práve v knižke Susan Kovalikovej Integrované tematické vyučovanie a vtedy ma to veľmi oslovilo. Takže dnešní učitelia, by som povedala, ozaj už veľa vedia o bezpečnej klíme v triede, ale nie vždy je im jasné, čo všetko tú bezpečnú klímu môže narúšať. A práve súťaženie, vyzdvihovanie jednotlivcov, dávanie za vzor, takéto verejne pochvaly patria k tým významným ohrozeniam. A samozrejme aj súťaže. Poďme si teda najprv vyjasniť, čo to tá súťaž je. Na našich seminároch rešpektovať a byť rešpektovaní ľudia častokrát povedia, veď súťaž v prírode je plno súťaže. Trúfam si povedať, že súťaž je vyslovene ľudský vynález, že v prírode žiadnu súťaž nenájdete. Je to umelo vytvorená situácia nedostatku. Ide tam vlastne o určenie poradia v rámci skupiny. To znamená, že víťaz v jednej skupine môže byť úplne posledným v inej skupine. Je to v podstate dosť samoučelné. To, čo sa ovšem v ľudskom živote a myslím si, že nakoniec aj v prírode vyskytuje, to je konkurs. To je ozaj prirodzená súčasť života, pretože sú situácie, kde potrebujeme ľudí s určitými predpokladmi. Potrebujeme vodcovstvo, potrebujeme niekto, kto vie organizovať skupinu, určovať im smer. A preto konkurs je ozaj tou prirodzenou súčasťou života. Viete, keď skončí súťaž, tak je v podstate koniec. Hej, dekorovanie víťazov a nič ďalej. Ale keď skončí konkurs a niekto ten konkurs vyhrá, alebo teda je vybratý v tom konkurze, tak vtedy to iba začína. A nezačína to iba v prospech toho víťaza, ale v prospech všetkých. Preto nám všetkým vždy veľmi vadí, keď konkurzy nie sú férové. Pretože to poškozuje nielen toho, kto bol, neoprávnene vybratý, ale aj tých, ktorí majú teda potom pracovať pod niekým, kto vlastne nesplňa tie kritéria toho konkurzu. Na prvý pohľad sa zdá, že
súťaže majú veľa pozitív. Tu sú tak vymenované to, čo ľudia na seminároch najčastejšie hovoria. No a tie negatíva tých súťaží sú samozrejme takisto na prvý pohľad jasné. Ale to, čo chcem zdôrazniť, ešte sa naozaj nikomu nepodarilo ma presvedčiť, že niečo z tých pozitív súťaží sa nedá rozvíjať iným spôsobom ako súťažou. Všetko, čo je tam napísané ako pozitívum, by sa malo rozvíjať, samozrejme, ale dá sa to rozvíjať ozaj bez rizík, ktoré tie súťaže prinášajú. Ďalšia vec je, že súťaže ozaj neumožňujú naplňanie niektorých ľudských potrieb. A o čokoľvek sa vo výchove snažíme, tak je odvislé od toho, či sú základné potreby detí naplňané, alebo nie sú. Takže ak niečo ozaj nenaplňa základné ľudské potreby, tak by sme sa mali veľmi vážne nad tým zamýšľať, či to používať. Ide najmä o potreby vzájomnosti, spolupatričnosti, porozumenia sebe i druhým a tiež rozvoja sebaúcty. Sebaúcta je niečo inšie ako sebavedomie. Sebavedomie sa môže rozvíjať najmä u víťazov súťaží, nie samozrejme u tých porazených, ale sebaúcta to je úplne iná kategória a súťaže ju absolútne nepodporujú, nerozvíjajú. Veľmi často počujem námietku, že deti rady súťažia. Z môjho pohľadu ide v podstate o zneužitie základných potrieb, byť v niečom dobrý, mať úspech, získať uznanie. To patrí do základných ľudských potrieb. Ak dospelí usporiadajú to prostredie tak, že tieto potreby sa budú naplňať pomocou súťaží, deti do toho pôjdu, pretože potrebujú mať tieto potreby naplnené. Preto hovorím, že súťaže sú ich zneužitím. Pozrime sa, ako sú uspokojené v úvodzovkách potreby u tých úspešných. My máme základnú ľudskú potrebu byť dobrý v niečom. Tuto je nahradená získanou sekundárnou potrebou byť lepší ako druhý. A to je v podstate cesta do pekla. Lebo stále byť lepší ako druhý, ak toto príjmem ako nejaký pohon svojho konania, tak som v pasci. A samozrejme, úspech v súťažiach je vždy podmienený neúspechom druhých. To znamená, že sa u detí začína vytvárať základná medziľudská stratégia výhra-prehra. Nie výhra, ktorá je ozaj efektívna, ale výhra-prehra. No a samozrejme potreba uznania je obmedzená iba na porovnanie s druhými. Ak náhodou teda v tom zlyhám, to znamená, že vlastne ako to moje uznanie nie je také perfektné. No, poďme sa stručne pozrieť na základné riziká súťaží. Je to návyk na vonkajšiu motiváciu, tomu sa ešte troška vrátim. Aj to, že deti sa naučia, že to, čo ich na nich, to najcennejšie je v podstate ich výkon, nie ich ľudské kvality. To je veľké riziko. Vnímanie druhých ako súperov. Tiež sa k tomu ešte vrátim. Ohrozenie morálneho vývinu, myslím si, že o tom netreba ani veľmi diskutovať, pretože deti vo svojej morálnej nezrelosti sa budú dopúšťať podvodov a neférovostí, len aby získali teda to uznanie.
Zvyšovanie agresivity, to boli výskumy už v 50. rokoch minulého storočia, kedy tí experimentátori pozvali na letný tábor deti, ktoré sa dobre poznali, a vlastne ich rozdelili do skupín, do družstiev a celý ten tábor bol v znamení súťaží. Cieľom toho experimentu bolo v podstate registrovať výskyt agresívneho správania, verbálneho aj fyzického. Ten experiment skončil tak, že museli z etických dôvodov ten tábor ukončiť skôr, aby mali ešte čas dať tie vzťahy detí do poriadku. Takže pri dnešných povzdychoch nad zvyšujúcou sa agresivitou detí je to ozaj na zváženie. No a samozrejme súťaže blokujú rozvoj zručností pre spoluprácu. Ak sú to aj náhodou tímové súťaže, tak zase je tam taký háčik v tom, že vlastne učíme deti spolupracovať proti niekomu, nie pre niečo. A to je veľký rozdiel. Z vonkajšej motivácie robíme také činnosti, ktoré by sme inak sami vôbec nerobili. Nedávajú nám zmysel, nenaplňajú naše potreby. A súťaž jednoznačne patrí do vonkajšej motivácie. Cieľom vlastne nie je ani tak tá činnosť samotná, ale získanie nejakej ceny, odmeny, buď teda vo forme medaile, diplomu, prestíže a tak ďalej. No a tiež veľké riziko je, že to dieťa získa nereálny sebaobraz a rozhodne to neučí tá súťaž sebahodnoteniu. Naopak učí závislosti na hodnotení druhých ľudí. No a návyk na vonkajšiu motiváciu nám potom blokuje porozumenie, kto som, čo som, aké mám schopnosti, čo ma baví, pretože stále dieťa, ktoré sa navykne na vonkajšiu motiváciu, vlastne iba reaguje na to, čo mu niekto ponúkne, alebo na to, čím mu niekto hrozí. Samozrejme, to odvodzovanie vlastnej hodnoty od výkonu ohrozuje budovanie sebaúcty, učí takzvanému komparatívnemu sebaprijatiu. Áno, som hodnotným človekom, iba ak som lepší ako druhý, alebo teda podmienené sebaprijatie, mám hodnotu iba za určitých podmienok. No a vnímanie druhých ako súperov. Ťažko povedať, čo z tých 6 rizík súťaží je horšie. Ale toto vidím ako veľmi, veľmi zlé, pretože vlastne blokuje to tú spoluprácu. Je to úplne iný druh komunikácie. No a ozaj sa domnievam, že tá naša zemeguľa má toľko problémov, ale žiaden z nich nie je naozaj riešiteľný súťažami, iba spoluprácou. No a čo namiesto súťaží? Ak sa na to len trošička človek zamyslí, tak ho napadnú zmeny pravidiel, ktoré len tými drobnými zmenami v pravidlách zmení súťaživé hry na kooperatívne. A tým sa vlastne bude rozvíjať spolupráca. Prehliadky. Deti samozrejme sa rady predvedú, čo vedia, ale ono to ozaj nemusí byť formou súťaží. Proste len ukážem, čo viem. Takže prehliadky, besiedky, akadémie, ako sa tomu rôzne hovorí, slávnosti. No a samozrejme vystavovanie v škole všetkých prác, nie iba tých najlepších. Takže ďakujem za pozornosť a dúfam, že som vám nasadila nejaké chrobáky do hlavy. Ďakujeme.